Pekný deň. Vítam vás na dnešnom mini webinári. Moje meno je Lenka Naďová a som riaditeľkou spoločnosti Faberlic. Ak by vás toto video zaujalo a chceli by ste vyskúšať naše produkty, dole pod videom je link na registráciu zadarmo, ktorou získate okrem iného 20 až 26% zľavu na naše produkty. Registráciou sa k ničomu nezaväzujete. Ak naše produkty ale ešte nepoznáte, a chceli by ste sa s nimi zoznámiť, ste na Facebooku, tak sa pridajte do našej recenznej skupiny Faberlic Slovensko recenzie a skúsenosti, kde nájdete množstvo reálnych skúseností od už registrovaných členov, ktorí ich používajú a sú s nimi spokojní. Dnes by som vám chcela predstaviť produkty z rady Leto & Pláž, ktoré vašej pokožke poskytnú spoľahlivú ochranu proti UV žiareniu. Slnko, priateľ alebo nepriateľ? Prichádza čas, kedy nechceme sedieť doma. Cvičenie vonku, prechádzka v parku alebo výlet k moru. Je vaša pokožka pripravená stretnúť sa s činnosťou letného slnka? Bez slnka by náš život nebol možný. Pod jeho vplyvom sa totiž produkuje potrebný vitamín D a hormón šťastia, serotonín, a zvyšuje sa imunita. Čoraz viac štúdií hovorí o nebezpečenstve nadmerného UV žiarenia. Aká je hrozba pre naše slnenie bez náležitej ochrany? Popáleniny, predčasné starnutie, narušenie procesu obnovy pokožky, rozpad kolagénu, tmavé škvrny. Analýza podľa zloženia. Čo je deštruktívne na slnečnom lúči? Čím je nebezpečný pre našu krásu? UVA lúče prechádzajú dokonca aj cez oblaky a sklo, čo predstavuje 95% všetkého ultrafialového žiarenia. Sú schopné zasiahnuť aj najhlbšie vrstvy pokožky, čo vyvoláva syntézu voľných radikálov. Práve UVA lúče najviac ovplyvňujú našu krásu a fotostarnutie. UVB lúče obsahujú veľa slnečnej energie a sú schopné preniknúť do pokožky. Oni sú tí, ktorí spôsobujú úpal a neskôr môžu spôsobiť rakovinu kože. HEV lúče sú modré svetlo, vyžarované nielen slnkom, ale aj obrazovkami moderných pomôcok. Posledné štúdie preukázali, že lúče HEV spôsobujú predčasné starnutie pokožky. Svieti každému slnko rovnako? Opaľovacie krémy Leto & Pláž poskytujú vysokú ochranu pred UVA, UVB a HEV lúčmi. Obsahujú vitamín E a včelí vosk, čím zmekšujú povrch pokožky, dodávajú jemnosť a zvyšujú pružnosť. Na účinnú ochranu pokožky pred slnkom je potrebné brať do úvahy slnečný ochranný faktor, označovaný ako SPF. Opaľovací krém na tvár s ochranným faktorom 15 zaručuje stredný stupeň ochrany. Kód 2117. Opaľovací krém na tvár s ochranným faktorom 30 zaručuje vysoký stupeň ochrany. Kód 2118. Opaľovací krém na tvár s ochranným faktorom 50 zaručuje veľmi vysoký stupeň ochrany. Kód 2121. V zajatí opálenia. Milujete bronzovú pleť? Opaľujte sa s minimálnou stratou. Pre ľahko opálenú pokožku použite telový sprej na ochranu pred slnkom s ochranným faktorom 15, kód 2115. Ak potrebujete strednú ochranu a hustejšiu textúru, použite opaľovací krém na telo s ochranným faktorom 20, kód 2495. Pre bronzové opálenie použite olej na opaľovanie s ochranným faktorom 6, kód 2116.
Všetky výrobky majú vodiodolnú textúru a účinné látky v zložení, pokožku upokojujú a zjemňujú. Chráňte najmenších. Detská pokožka je veľmi jemná, preto by sa mala venovať osobitná pozornosť jej ochrane. Krém Leto and Pláž pre deti nevyžaduje časté nanášanie, je nezmývateľný, poskytuje vysoký stupeň ochrany a ošetruje pokožku vášho dieťaťa. Teraz môžu byť rodičia spokojní. Krém na opaľovanie pre deti s ochranným faktorom 30, kód 2119. Maximálny komfort po opaľovaní. Suchosť, pálenie či lúpanie pokožky sú nepríjemnými spoločníkmi pri opaľovaní bez náležitej ochrany. Po opaľovaní potrebuje pokožka hydratáciu a výživu. Pomôžu vám produkty Leto and Pláž. Ochladzujúci gel po opaľovaní z aloe vera, kód 2114. Aloe vera upokojuje a obnovuje podráždenú pokožku. Kyslíkový komplex Novaftem O2 podporuje hlbší prienik aktívnych látok do pokožky. Telové mlieko v spreji po opaľovaní. Kód 2120. Vitamín E prispieva k regenerácii kožných buniek. Olej z čajovníka má protizápalový účinok, tiež zmekčuje a zvlhčuje pokožku. Aj jemná pokožka pier potrebuje ochranu. Balzam na pery s UV filtrami Leto musí mať. Tento výrobok nesmie chýbať vo vašej kozmetickej taške. Balzam na pery s ochranným faktorom 30 je ako bosk slnka. Kód 43055. Vysoká ochrana, ochranný faktor 30, hodné pre ženy aj mužov, zvlhčuje a vyživuje pokožku pier. Rakitníkový olej má regeneračný protizápalový účinok a antimikrobiálne vlastnosti. Bambucké maslo zase hydratuje a vyživuje pokožku. Vitamín E udržuje pružnosť pokožky, podporuje hojenie malých prasklín. Tak čo, ste pripravení vystúpiť z tieňa? Ďakujem vám za pozornosť pri dnešnom mini webinári. Ak vás zaujali produkty Leto and Pláž alebo máte záujem sa zoznámiť aj s inými produktami, nájdete nás na Facebooku v skupine Faberlic Slovensko recenzie a skúsenosti. Teším sa na vás na budúce.